Ahoj, já vás vítám u nového videa z dnešného dielu z Minecraftu a dneska si zahráme hru pre viacerých hráčov na serveri project.survive.cz a zahráme si hru vlastne Minecraft Counter-Strike, čo je na tomto serveri. Takže ja sa pripojím a stopnem toto video, aby som si mohol napísať heslo. No, OK, takže už som sa prihlásil a zahráme si teda. Hej, čo sa tu vyviete? Zahráme si vlastne Minestrike, hej. Tak. Pripojíme sa. Chodíme strašne pomaly. A ja by som sa rád pripojil na asi zásahovú jednotku, ne? Počkaj. Ne, ja sa pripojím. No. Nechám sa u týchto a potom uvidíme ako. Takže my sa uvidíme až v aréne. Takže sme v aréne a my si dáme nejaký ten výstroj. Kúpime si kvalitnú helmu, samopale, ja si kúpim MP, tak, krásne. A pištole, kúpime si tento náš digit. A ideme na to. Hahaha. No. Takže máme MP7 a Desert Eagle. OK. Strieľa sa pravým tlačítkom myši. Vidíte? Haha, strieľal som. My vlastne ja hrám vlastne za teroristov. A tuto máme vlastne, ja tuto mám nazvanú celú mapu. A toto je nušik! Tiež pravím. Neopovažte sa, aby mi niekto napísal. Co to bylo? OK, uvidíme sa až v aréne. Dobre, takže sme v hre, ja som sa tak trošku vypol a musel som sa pripojiť k modrým a zistil som, že modrí sú horší. To teda vôbec nevadí, teda vôbec nevadí, ja som Slovák. A trvalo mi trošku dlhšie, lebo som sa chcel pripojiť k vlastne teroristom a nemohol som. Tak, ježiši, mňa úplne trhlo. Zatiaľ z toho nemáte moc nejaký zážitok, lebo som nemal penízky. Ale my sa uvidíme až v ďalšom kole. OK, takže sme v aréne a ja som si kúpil Desert P90 a proste helmu a Kevlar. Keď neviem, čo to je. Kevlar. Ale my ideme na to a budeme dúfať, aby nás teroristi tak trošku nezušľahali. Tam už je prvý terorista. Jak to? Vy z toho nemáte žádný zážitek. Sakra. Dobre, no tak čus. Teda, nie úplne čus, ale chápete, v ďalším kole. Ale vyhrali sme, no. OK. Takže my si samopal, jak som povedal, MP9, pištoli. Tabuľa černého skla. Aha, tak to nič. OK. Výstroj, klavír a helmet. Ja to nemám penízky. Wow. OK.
Takže toto bude trošku ťažšie, keďže nemáme dostatok peníziek. Penízky. OK. Sa nič nedieje, ešte môžeme všetko dať. No, jo, vyhrali sme. A konečne som nezomrel. Takže ja si kúpim tu výstroj a to je asi všetko. Pušky, granáty si ešte môžem. Otrava, uzdravení, zranení, otrava, onízdornosť, uzdravení. Tak jednu uzdravujúcu. Ideme na to. Aký zvuk to vydáva. Dúfam, že ma dobre počujete, lebo v minulých 2 videách ma, pokiaľ nemáte dobrý počítač, ktorý má zvuk, tak ma vôbec nebolo počuť. No, takže už si zahráme iba pár map, lebo nemám čas. Teda, nie že by som nemal čas. OK. Byl zabít pomocí hráčem. I know, ja! Yes. Taký. Takže zase sme vyhrali. Zase ová jednotka vyhrala. Ako vždycky. MP7 ne, ja si zoberú túto. Ja si zoberiem ako vždycky. OK. Ideme. Ešte nám 1200 ostalo, to je dosť. No, hehe. Idem tam, kde je väčšia presila. No. A ten tu furt videa, furt tu odstreluje. Tu sa nedá ísť, sakra. To je hrozné. Oh. Tam byli hráči. Au. To by som ani ja rád najradšej povedal. OK. Zatím. Takže túto hru vyhrali teroristi, aj keď neviem, ako sa im to podarilo, ale vyhrali teroristi. Takže to som trošku zdesený, že vyhrali teroristi. Ale to nevadí, proste sme v boji, musíme ísť do boja, OK. Škoda, že tu nevidím protivníkov. Že? Učiť, samozrejme, že IP servera popisk videa. Ešte asi jednu alebo 2 mapy. No, hej. Jednu až 2 mapy. A toto je čo? Tá MP900. OK. 90. She-Hulk, ja ťa zabijú! OK, tak a ešte dáme si asi poslednú mapu. OK, ideme na poslednú mapu. Ako vždycky, na čo asi tak nemáme. OK, tak, aspoň niečo. Keď už nemáme na to. Ale ja to asi budu musieť vypnúť, no, už. A tam, dobre, poďme. OK, takže ja sa s vami, dúfam, že sa mi ľúbilo a čus.